Bratia a sestri, ja vás tie všetkých zdravím a pôjdeme rovno do Božieho slova, budeme sa pozbudzovať, budeme sa zaoberať Božím slovom. Takže otvorme Matúš 25. kapitolu. Neviem, či to prečítame celé, je to známe podobenstvo o desiatich pannách. A chcem odtiaľ vypichnúť jednu myšlienku, lebo v podstate podobenstvo vždy hovorí taký nejaký ústredný odkaz, na ktorý cieľi a ktorým chcel Ježíš niečo odovzdať alebo niečo povedať. A aj toto podobenstvo hovorí presne o tom, takže môžeme to prečítať, ja to možno tak trošku popreskakujem. Poďme od prvého verša. Vtedy bude podobné nebeské kráľovstvo desiatim panám, ktoré vzali svoje lampy a vyšli v ústretí ženichovi. 5 z nich bolo rozumných a 5 bolo bláznivých. Bláznivé vezmúť svoje lampy nevzali so sebou oleja, ale rozumné vzali oleja vo svojich nádobách so svojimi lampami. Keď neprichádzal ženich, podriemali všetky a pospali, ale o polnoci povstal krik, hľa, ženich ide, vidíte mu v ústretí. Vtedy vstali všetky tie pány, ozdobili svoje lampy a bláznivé povedali rozumným, dajte aj nám zo svojho oleja, lebo naše lampy hasnú. Ale rozumné odpovedali a riekli, aby snáď nebolo pre nás i pre vás málo, iďte radšej k predavačom a kúpte si. A potom, viete, ten záver, keď odišli, prišiel ženich, oni to nejako neboli pripravené a potom, keď aj chceli sa dostať dovnútra, sa nedostali. Čo chcem povedať, myšlienku z tohto je olej, ktorý spôsobil to, že ich lampy proste horeli, že to fungovalo, že boli v tom očakávaní, že boli pripravení. A týmto olejom, priznám sa, že túto myšlienku som počul od jedného kazateľa, ale ešte predtým pán ku mne hovoril a celé mi to tak do toho zapadlo. A dnes budeme sa zaoberať blízkym spoločenstvom s pánom, pretože to je presne ten olej. To je tvoj vzťah s Ježišom. To je tvoj vzťah so Svätým Duchom. A pravdou je to, že ničím iným sa to nedá nahradiť. Ničím iným sa to nedá nahradiť. Ničím iným nevieš nahradiť ten olej a jedine ten olej vie spôsobiť to, že tvoja lampa bude horieť. Amen. A je to úplne kľúčové, je to úplne dôležité. A ak je niečo, čo nikdy vo svojom živote nesmieš stratiť, tak je to presne toto. Tvoj vzťah s ním. Amen. Nikdy to nesmieš stratiť. A ak si to niekedy stratil, tak musíš to rýchlo obnoviť, proste bežať k nemu, pretože on je dobrý. Vieme, že on není ten, ktorý zlomí palicu, ktorý ťa vyženie, pretože zase na druhú stranu pravdou je to, že mnohokrát, a my všetci sme to niekedy trochu stratili, trochu to niekedy ochladlo, trochu sme dali možno dôraz na iné veci, ale pravdou je to, že práve tie základy sú veľakrát úplne tie najpodstatnejšie veci. A všimnite si, že keď prichádzajú veľkí boží mužovia, tak oni hovoria presne o tomto. To je proste úplne také zarážajúce, že tí boží velikáni a tí hrdinovia viery, rôzni pastori, služobníci, tak keď začnú hovoriť, napríklad taký bol ten Černoch, ktorý bol v Bratislave, ten Adeboy, hovoril úplne jednoduché veci. A úplne z toho šlo, že je to o vzťahu s ním. Takže dnes ťa budem pozbudzovať do tohto, aby si mal blízke spoločenstvo s pánom, lebo tam sa odohrajú všetky tie podstatné veci. Tam v jeho prítomnosti dostaneš zjavenie, tam spoznáš pravdu, lebo to je realita Božieho kráľovstva, to je tvoj skutočný, reálny vzťah s ním. A veľmi sa mi páči, čo Ježiš povedal Natanaelovi, keď ho stretol, viete, tam bola tá hláška, že keď ho uvidel, tak povedal, že toto je opravdový Izraelita, v ktorom nie je to lsti. A to je fráza, ktorú by si chcel počuť od Ježiša. Keď ťa uvidí, pozrie sa na teba, povie opravdový, skutočný, proste skutočný, reálny človek, kresťan, ktorý miluje pána, ktorý ho nasleduje v pravde. Čiže výsledkom tvojho blízkeho spoločenstva s Bohom je život v pravde. Ježiš to povedal, že keď zostaneš v jeho slove, si v pravde jeho učeníkom, spoznáš pravdu a táto pravda ťa oslobodí. Ale tú pravdu nevieš spoznať tak teoreticky alebo niekde. Tú pravdu spoznáš v jeho blízkosti, v jeho prítomnosti, v jeho slove, pretože Biblia hovorí, že Ježiš je pravda, hovorí, že Svätý Duch je duchom pravdy a hovorí, že jeho slovo je pravda. Takže a pozri, není lepšie vec ako to, že vieš, že ty si ten opravdový človek, že tvoj vzťah, proste tvoj prístup k nemu, tvoje hľadanie pána, to očakávanie. A toto podľa mňa je veľmi tiež dobre, vystihuje tú mieru tej reality že a toho vzťahu, že stále je v tebe očakávanie. Že prichádzaš s takým očakávaním k Bohu, že stále ťa to tak nejako rozruší v dobrom slova zmysle, že stále očakávaš, že keď ho budeš hľadať, že on sa ti dá nájsť, že keď budeš na neho volať, on sa ti ohlási
a proste vytrhne ťa a proste požehná ťa, prehovorí k tebe, uistí ťa, zapečatí ťa, proste všetko podstatné sa tam vie odohrať. A tak, ako je tam napísané, tie múdre povedali, že my vám to nemôžeme, nevieme dať, pretože tento olej nevieš získať od človeka. Amen? Ten olej nevieš získať od človeka. Ten olej vieš získať jedine od neho. Amen? Toto je podstatná myšlienka. Takže nechcem nejako rozoberať to podobenstvo, ale dnes by som chcel trochu o tom hovoriť. Nejaké veci mi pán ukázal slove, keď som sa tým zaoberal a možno je to trochu aj taký mix toho, čo hovoríme v Dolnom Kubíne. Viete, tam máme skupinu, ako Ďuri spomínal, mali sme aj evangelizáciu. Bolo tak trochu narýchlo, ale bolo to skvelé a vždycky to skonštatujem si ja sám pre seba. Vždycky si poviem, že prečo to nerobíme viacej. Keď človek káže evanjelium a proste ide sa verejne ohlasovať, sú to úplne tie najlepšie veci a vtedy si uvedomíš, veď preto to tu som. Toto je môj život, toto je moje povolanie, aby ľudia mohli počuť evanjelium. Ako sme si vraveli, a to kazatelia takú frázu používajú, že ryba pláva, vták lieta a kresťan, napríklad sa hovorí, že kresťan sa modlí. Potom Ondrej mal zbierku a hovorí, že a ešte by dodal, že a kresťan dáva. A ešte by si mohol dodať, a kresťan káže evanjelium. To je proste jeho podstata, to je jeho povolanie, to je jeho život. Takže akýmkoľvek spôsobom, akoukoľvek formou, ale je dobre a správne, že verejne ohlasujeme evanjelium. Ja som sa s Naďom rozprával na ulici, keď sme boli v Mikuláši, že konečne tu znieje evanjelium na námestí, že proste je verejne prehlasované a to sú úplne kľúčové, dôležité veci. Amen. Takže budeme kázať evanjelium kdekoľvek a už som aj s Majom rozprával, budeme tým sa nejako zaoberať, budeme to robiť aj vo veľkom, systematicky, po mestách a možno sa vytvoria evangelizačné týmy proste a tak ďalej, ale budeme určite, pôjdeme týmto smerom. A toto je tiež pravda. Toto je tiež život v pravde, pretože my chceme Pána nasledovať v pravde. Amen. My nejdeme za bajkami, my nejdeme za nejakou, my nie sme mystickými ľuďmi, ale my sme ľudia tej reality. Reality Božieho kráľovstva, ktorú spoznávame v jeho blízkosti, v jeho prítomnosti, keď jeho slovo prichádza do tvojho života, do tvojho vnútra, tam tomu vieš uveriť. Tam to vieš prijať, tam sa vie zmeniť tvoj život, ale nevieš to nejako oklamať. Hej, že nevieš nájsť nejakú skratku, je to, že ty prídeš k nemu a vezmeš to od neho. Amen. Je to tak. Dobre, takže budeme hovoriť o blízkom spoločenstve s ním a z toho vychádzajúci život v pravde. A nebudem sa tak veľmi ani zaoberať takouto teoretickou rovinou, pretože aj to je kľúčové. Napríklad ten Natanael bol zaujímavý človek, pretože Ježiš mu toto povedal a povedal mu tam nejaké slovo, ktoré ho zjavne nejako veľmi sa ho dotklo, ale podľa mňa to bol človek, ktorý naozaj bol nastavený, takže miloval pravdu, lebo keď to počul, tak hneď povedal, ako náhle mu tú vetu povedal, Ježiš, ty si Mesiáš, ty si ten Kristus, proste hneď reagoval, že hneď mu uveril a hneď proste rozpoznal, že tento Ježiš, on má pravdu. A Ježiš mu povedal, že teraz veríš, keď som ti toto povedal, ešte väčšie veci uvidíš. Takže vidíš to, že veľmi pohotovo reagoval na to, keď počul pravdu. Keď Ježiš k nemu prehovoril, proste hneď to zobral, hneď rozpoznal, že toto je Boží syn, že toto je Ježiš. A my musíme byť tiež takýto pohotoví. Rýchlo reaguj na to, keď Boh tebe hovorí. Rýchlo to príjmi, rýchlo tomu uver. Keď som spomínal tých Božích mužov, tak vieš, čo je rozdiel, alebo že neviem, či sa nejaký diak zamýšľal nad tým, že teda aký rozdiel medzi nimi a nami. Čítaš od nich v knihách, proste veľké príbehy. Čo je ten rozdiel, že prečo on je tam a ja som tu? Ako v zmysle tom, že ako sa dostať ďalej, hej? Ako nie, že by si chcel jeho požehnanie alebo niečo, chápete ma? A teraz vieš, čo je ten rozdiel, že títo ľudia, keď Boh k ním prehovorí, tak hneď rýchlo bežia to urobiť. Jednoduchá matematika. Boh k nemu prehovorí, on sa zdvihne a ide to hneď urobiť. A to je život v pravde. Keď Boh tebe hovorí, utekaj to spraviť. Nech nám dá Boh milosť. Halelúja. Ale je to o tom. Je to o tom, že ty reaguješ na pravdu. Ty miluješ pravdu. Musíš milovať pravdu, pretože my nechceme byť takými pseudokresťanmi. My chceme nasledovať Ježiša v pravde. Blízky vzťah s ním. Blízky vzťah so Svätým Duchom. Tvoj čas, ktorý s ním tráviš. A pozri tú chémiu, proste
to, ako to bude v tvojom živote fungovať, to musíš už uchopiť ty. Nikto ti nepovie, koľko sa máš modliť, ako sa máš modliť, kedy sa máš modliť, ale musíš sa modliť tak, aby si sa s ním stretol, aby si bol blízko pri ňom, aby si bol dotknutý ty a aby si sa ty dotkol jeho. Amen. Dobre, pôjdeme ďalej. Čiže blízky vzťah, olej a z toho vychádzajúci oheň, proste toto je úplne kľúčové. A v konečnom dôsledku podľa mňa to je aj tá pripravenosť. Ako vieš byť lepšie pripravený na stretnutie s ním, keď sa s ním budeš stále stretávať? Toto je príprava, toto je tvoj vzťah s ním. A toto nestrať. A ak si to stratil, tak skús to dnes obnoviť. Proste prídi k nemu taký, aký si. Proste vie, že Ježiš má rád úprimnosť, on je pravdivý a on má rád, keď ľudia prichádzajú pravdivo k nemu. To znamená, prídeš a povieš mu, Ježiš, stratil som to, potrebujem čerstvý dotyk, potrebujem sa k tebe navrátiť a tak ďalej. A tak toto funguje. A potom Ježiš príde, zdvihne ťa, obnoví ťa. Viete, aký je Boh, ty urobíš tie kroky ako ten marnotratný syn a on už tam stojí s palicou a búcha si po ruke. Nie je to tak, pretože on je Bohom milosti a aj o tom si dnes niečo povieme. Takže on ťa už čaká a Biblia preto hovorí, že priblíž sa k nemu a on sa priblíži k tebe. Je možné žiť v blízkom vzťahu s ním. Amen. Ničím to nevieš nahradiť, ani nejakou formou, ani nejakou stratégiou, ani nejakým, ja neviem. Človek sa snaží to nahradiť čímkoľvek, ale nedá sa to a je to správne, je to dobré, pretože my sme boli povolaní do tohto blízkeho vzťahu. Amen. Dobre, poďme teraz. Teraz by som vám povedal, alebo poďme sa ešte pozrieť do Matúša 11 a tam sám Ježiš hovorí presne tento istý. Ja som to tu už asi aj spomínal. Je to znova to, že Ježiš volá ľudí, aby prišli k nemu. A to je znova ten blízky vzťah. On hovorí, poďte ku mne všetci, ktorí pracujete, ste obťažení a ja vám dám odpočinutie. Takže on hovorí, že poď ku mne. A to je znova, že ale čo to znamená? Ako sa mám modliť? To nerieš. Máš prísť k nemu. A on niečo z teba zobere. Zobere z teba všetky tie ťažoby a strach a proste tie veci. Ale tie veci sa odohrajú tam, keď ty prídeš k nemu. Je to aj o tom, že mu dáš svoj čas, proste zastavíš sa, proste prídeš, aby si ho hľadal, aby si znova na neho očakával. Lebo ak to očakávanie sa vytratilo, to musíš obnoviť, pretože viera je to, že ty prichádzaš k nemu, veríš, že je, ale že je odplatiteľom tých, ktorí ho hľadajú, ktorí na neho očakávajú, tí nadobúdajú nejaké veci a toto je ten prebudený taký ten mód, v ktorom žiješ, že ty sa s ním stretávaš, ty k nemu prichádzaš, ty ho hľadáš. A stále v tebe pulzuje to očakávanie. Keď dávaš do zbierky, tak nedávaš len treba dať, tak dáš, ale je v tom to očakávanie, že keď dáš, proste nebudeš ochudobnený ako Ďuri vravel, ale že Boh ťa požehná, že proste že rozšíri. Dokonca je napísané, kde si v starej zmluve, že keď človek niesol desiatok, lebo aj to je taká vec, že desiatok vieš dávať, tak stereotypne proste dáš, pošleš na účet alebo akokoľvek. Ale je napísané, že keď budeš nie svoj desiatok, že urobíš prehlásenie, že budeš hovoriť tieto slova. Už si to nepamätám presne, čo tam je, ale že to bude doprevádzať tvoje význanie a tvoje očakávanie, že tým uctíš Boha, že proste, že to odovzdáš s vierou, že Boh sa za to postaví. Amen. Takže všetko, čo robíš, rob s tým očakávaním, s tou vierou, že Boh je živý, že Boh odpovedá, že je ten odplatiteľ. Neviem, či je to dobre preložené slovo, ale proste od Boha prichádza tá reakcia do tvojho života, že keď kážeme, my očakávame, že Boh sa dotkne ľudí. Že my povieme slova, ale že on ich pritiahne, on ich zasiahne. My zasejeme a on dá vzrast. My polejeme a on dá ten život a tak ďalej. Čiže je to tvoja osobná viera. Amen. Takže príď k nemu a hovorí, vezmi moje jarmo, učte sa odo mňa, čiže, lebo moje jarmo a tak ďalej. Hej, čiže on hovorí, že tam sa to všetko odohrá, on ťa tam vyučí, on z teba niečo zobere, on ti niečo dobre dá a ty ideš vysmiatý, šťastný, pretože vie, že on je s tebou, ty si s ním, poznávaš na svojich cestách a teraz jedno, či máš, či si kresťanom 5 rokov, 10 rokov, 15 rokov, 20 rokov, toto musíš postrážiť tak, ako aj v manželstve. Amen. Poznáte to, nie? Že ak je niečo, čo v manželstve nesmieš stratiť, tak je to vzťah. A keď to stratíš, tak začína problém.
Problém není, že sa pohádáš, problém není to, že ja neviem čo, čo je také normálne. hej, aby som niečo... No proste tak sa povadíte, no tak čo? A kto sa nevadí? Všetci sa vadia. Sice majú... Á, dobre. Takže to, že sa povadíš, rýchlo sa odvať samozrejme, hej. Alebo umenie sa povadiť light. Viete, light, keď je light cola, tak je tak malo cukru tam je. Čiže keď sa pohádaš, tak sa pohádaj tak, aby tvoj duch nebol z toho úplne že zaťažený. Čiže, hej, chápeme sa. Ale ak vznikne tá tichá domácnosť, fuj. Tichá domácnosť je fuj. A či to robí muž alebo žena, je to fuj. A keď to robí muž, je to dvojnásobné fuj. Nesmieš stratiť vzťah. To isté platí aj pre deti. Nesmieme stratiť vzťah s našimi deťmi. Amen. A teraz, kto vychováva dokonale svoje deti? No nikto. Kto má na to patent? Nikto. Každý to robí trošku inak. Dakedy pritlačíš tam. Dakedy ich trošku núčiš, potom si uvedomíš, že to robíš moc, musíš trošku povoliť. Proste nejako v tom sa hýbeme, ale nesmieš stratiť vzťah. A toto je kľúčové. Amen. Ak si to stratil, tak rýchlo bež a obnov to. Proste pokor sa, choď, vylej svoje srdce. Proste úprimnosť je úplne kľúčová. Ak hovoríme o pravdivosti, tak hovoríme o úprimnosti. Tvoj úprimný prístup k Bohu, tvoj úprimný prístup k manželke, k manželovi, k deťom. Sú to dobré veci, sú to dobré hodnoty, ktoré z nás robia tých opravdových nasledovníkov a v tomto ťa chcem pozbudzovať dnes. Skutočný, pravdivý, Natanael, opravdový. Hej. Takže toto hovoril Ježiš. A teraz ukážem vám jedného Božieho muža, jedného apoštola, ktorý mal v tomto veľké zjavenie, že či uhádnete. Kto je to? Ty buď ticho. Jeden apoštol, ktorý v tom mal veľké zjavenie. Presne, ja. Dobre. Takže poďme sa pozrieť na Jána, alebo len prerozprávam 1. Jána, 1. kapitolu. On tam hovorí niečo takéto, že tak začína, že to, čo sme videli, čo sa naše ruky dotýkali, čo sme zakúšali, čo sme videli, čo sme proste... Že o tomto vám zvestujeme a o tomto vydávame svedectvo, naše spoločenstvo, ktoré sme mali s ním. To je to svetlo, ktoré prišlo a stánilo medzi nami. To je ten istý Ján, ktorý písal Evanjelium a potom tie listy. A hovoril, my sme to videli, my sme to zakúsili, my sme ho spoznali a my sme mali s ním takýto blízky vzťah. A my vám svedčíme, aby ste aj vy mali toto spoločenstvo. On tam hovorí, že on je pravdivé svetlo, že on je svetlo a že nie je v ňom ani trošku tmy. Chápeš to, že Boh je dokonale dobrý, ani trošku zlý. On je len láska, on ťa len miluje. Nie je to tak, že 6 dní ťa miluje, v nedeľu ťa má rád, lebo chodíš do zboru, tak a pondelok má pauzu. No dobre, nie, že ťa nenávidí, ale pondelok ťa znáša, v útorok je trochu nervózny, proste len ťa miluje a len je za teba a je len čistá pravda. Je len čistá láska. Je len čistá milosť. A keď ty máš spoločenstvo s ním, tak tiež sám chodíš vo svetle. Tiež poznávaš to svetlo. Proste v jeho blízkosti, v jeho prítomnosti, skrze jeho slovo, skrze Svätého Ducha, Boh k tebe hovorí, vyučuje ťa a dáva ti poznávať pravdu o tom, kto je on, aký je on. A títo apoštoli, títo to proste nejako zakúšali v praxi, proste boli blízko pri Ježišovi a obzvlášť tento Ján. A hovorí, že pravdou je aj to, že nemôžeš povedať, že my nehrešíme, my nemáme hriech. On hovorí, si klamár, pretože ak chodíš s ním, žiješ vo svetle, a to je to, čo sa minulé vravel, aj Ján to hovorí, že jasné, že zhrešíš, ale jeho krv ťa očistuje od každého hriechu a ty tie hriechy vyznávaš Pánovi. Toto je život v pravde, toto je reálne nasledovanie Pána. Že ty žiješ vo svetle, chodíš s ním, máš s ním vzťah a tým, že hľadíš na to svetlo, pozeráš sa na jeho krásu, pozeráš sa na to, aký je živý, že v ňom je život, toto transformuje sa do teba, toto ťa mení. Toto spôsobuje, že aj ty chodíš vo svetle a že sa tiež stávaš tou svetelnou bytosťou. Amen? Spoznávaš pravdu, ktorá ťa oslobodzuje. Viete, čo ešte Ján hovoril a minule to aj spomínal Ondrej Jantačka u nás k zbierke.
sa mi to páčilo a tam je ten známy verš, ktorý sa hovorí, že milovaný, prajem ti, a to znova písal ten Ján, prajem ti, aby si sa mal vo všetkom dobré, tak, ako sa má dobre tvoja duša. Hej? Ale verš na to, to musím prečítať, verš, ktorý ide za tým, hovorí, vieš čo, tam je to presne... Lebo som sa zaradoval, keď prichádzali bratia a svedčili o tvojej pravde, tak, ako ty chodíš v pravde. Väčšie radosti na to nemám, než aby som počul, že moje deti chodia v pravde. Amen. Boh nemá väčšiu radosť, ako keď ty chodíš v pravde. A tam sa o tom Gájovi, to bol ten chlapík, ktorému to písal, potom aj hovorí, že bratia svedčili o jeho pravde a svedčili aj o jeho láske. A o tom si tiež niečo povieme, že tie dve veci nejdú jedna bez druhej, ale Boh nemá väčšiu radosť, ako to, keď ty chodíš v pravde. To znamená, musíš pravdu milovať nadovšetko. Musíš byť človekom pravdy, človekom reality. Proste, no, ale tu na ten výsledok, čo sme vraveli, že on mu prial, aby sa mal vo všetkom dobré, aby prospieval, ale verš na to hovorí, že tento človek chodil v pravde. To znamená, že ak ty chodíš v pravde a chodíš s Ježišom a chodíš so Svätým Duchom, ak sa zaoberáš a príjmaš Božie slovo, tak táto pravda mení tvoj život a práve vypôsobuje, že ty sa máš vo všetkom dobre. Ak sa nasytíš pravdou, ak ukrieš jeho reč vo svojom živote, táto pravda ťa zmení. Spoznáš pravdu a pravda ťa oslobodí. Pozri, miera tvojho poznania tejto pravdy, poznania, prijatia, podania sa a toho, že začneš podľa toho jednať, určí mieru tvojej slobody. Amen? Miera tejto pravdy v tvojom živote. Ako vedel by som to ešte dať tak trochu na hranu, že to, kde si momentálne a v tých oblastiach, ktorých si, akoby odzrkadluje to, ako veľmi si prijal, porozumel pravdu od Ježiša o tej danej veci. Nechcem to veľmi vyhrotiť, pretože viem, že sú rôzne oblasti, v ktorých, a proste to máme všetci, každý v niečom zápasíme, jeden bojuje s tým, druhý s tým a tak ďalej, ale pozri, nevzdaj sa, to je to, čo aj Ďuri vravel, nevzdaj sa, buď vytrvanlivý, hľadaj Pána, pretože Boh ti to ukáže. V jeho prítomnosti ti napríklad ukáže to, že napríklad bojuješ s chorobou a on ti ukáže, že jeho realita, jeho pravda o danej situácii je iná, ako si si myslel. A on ti ukáže, že v jeho prítomnosti choroba nemá žiadne miesto. Proste on ti ukáže, že, a to je to, čo urobil aj Abraham, kedy proste Boh k nemu hovoril a uveril v nádeji proti nádeji. To znamená, že je nejaké prirodzené očakávanie, nejaký pohľad sveta, proste okolností, ale Boh do toho prehovorí a ukáže ti, ja to vidím inak. A ja vidím to, že vo mne si zdravý. A ty tomu tak uveríš, že proste tá choroba úplne vyschne, úplne ju vytisne preč. Ale aj Abraham, pozri, Boh mu dal zasľúbenie a Boh mu dal prísahu, aj napísané, že nemožné, aby Boh oklamal nikoho z nás. Boh je absolútne pravdivý, absolútne hodnoverný a absolútne sa môžeš na neho spoľahnúť. Amen. Ale Abraham je napísané, že ako uveril, alebo kde uveril, je napísané, že uveril pred jeho tvárou. Rímanom 4. Uveril pred jeho tvárou. Čo to znamená? Božia tvár reprezentuje tú blízkosť, Božiu prítomnosť. Ak chceš byť človekom viery, tak chodívaj s ním. Očakávaj na neho. Proste je to kľúčové, je to dôležité, pretože on má moc práve v tej blízkosti tak zapečatiť veci v tvojom živote, tak ti to ukázať, tak to do teba vložiť, že tie veci, ktoré sú tie zlé, nebudú vedieť v tom obstáť. Pretože tak uveríš tomu, tak ťa Boh v tom uistí, že tie veci proste úplne odídu preč a úplne sa zmenia. Veríš tomu? Proste takto to Boh robí. Ty ho hľadáš, ako hovorí žalmista, hľadal som ho a on sa mi ohlásil. Vytrhol ma zo všetkých mojich úzkostí a strachov. Proste takýto je on. Ty ho hľadáš a tento rozmer toho očakávania, tej živej viery, toho blízkeho spoločenstva nesmieš stratiť. Lebo vtedy to funguje. Amen. Takže, ak chceš byť zdravý vo všetkom, príjmaj pravdu. Príjmaj pravdu. Príjmaj Ježiša. Príjmaj to, čo on hovorí. Toto bude lekárstvom celému tvojmu telu, tvojmu životu. Tam je každé riešenie, tam je každá odpoveď. Pozri v tom slove a dnes budeme hovoriť, že musíš veriť faktom, pretože pravda to je o faktoch na jednej strane, ale pozri, keby si mal žiť len s písmom,
Nie je to úplne ono, pretože písmo je inšpirované Svätým Duchom a my nemáme vzťah s Bibliou, my máme vzťah s Bohom, ktorý je duch. Amen. My sa hýbeme v dimenzii ducha. Biblia hovorí, že kto pozná Božích vecí, ak duch, ktorý spýtuje hlbiny Božie. Čiže a ty hlbiny, aj ty máš hlbinu. Duch. Tvoja hlbina sa ozve hlbine, alebo hlbina Svätého Ducha sa ozve tvojej hlbine. To znamená, že znova tam ti Boh do tej hlbiny ti vysvedčí tú pravdu. A tam ťa oslobodí. A už potom v tej viditeľnej rovine to už je len otázka času. To už je len brnkačka. Ale keď v tvojom duchu je istota, pozri, môžu traktory padať, ak ty uveríš od Pána na základe zjavenia pravdy, že toto je takto, tak to tak bude. A to je viera. My keď sme bojovali za Alexa, trochu som čítal vtedy Bosfortha, ako sa volala tá kniha? Uzdraviteľ. Ani neviem, prečo som v tej téme, nechcel som o tom hovoriť, ale poviem túto myšlienku ešte. A učili sme sa v praxi, ako veriť, ako proste prehlasovať slova viery. A vždy, keď sme šli do nemocnice, tak sme s takou malou dušou čakali, že čo povie lekár. Či povie dobrú správu, alebo zlú správu. Neviem, či ste to zažili. A už potom tých správ zlých bolo toľko, že sme si na to nejako zvykli a už nám to tak trochu bolo jedno. Ale ten Bosworth hovoril v myšlienku, že keď sa potešíš z toho, že lekár povedal, že to je lepšie, tak to není viera. Lebo je úplne jedno, čo povedal lekár. Ako, ja tým nehovorím, že nemôžeš za lekárom, proste lekári sú super, hej. A mnohých lekárov sme zažili naozaj ľudí špička, hej, akože super ľudia. Ale chápeš, tá viera musí byť postavená na tom, čo hovorí on. A to je pravda. A potom som urobil takú vec, že a ten doktor sa mýlil, lebo potom ma trochu dožrali, tak som napísal na papier, že Alex Fačko je zdravý chlapec a bude žiť plnohodnotný život a som to vycapil na postielku v nemocnici, na iske, či kde bol, vtedy neviem. A neviem, či to bol krok viery, či krok zúfalstva, vtedy fakt neviem, ale proste nejak som to tak spravil. A potom, keď som prišiel, tak to, neviem, či bol primár, či prednosta, už neviem, nejaká veľká ryba, dosť protivný chlap. A povedal, že to dal dať dole, lebo že sa to nezakladá na pravde. A ja som mu povedal, to sa ešte uvidí. A myslím si, keby ho videl teraz, tak by musel sklopiť zrak, pretože to, čo narozprávali, nebola pravda. Dobre, hovorím to preto, pretože celý tvoj život je boj klamstva a pravdy. Podať sa Bohu znamená podať sa pravde. Vzoprieť sa diablovi znamená vzoprieť sa klamstvu. Ale pozri, to není o tom, že či ty vieš, že klamstvo je modliť sa k Márii alebo niečo, že to je absolútna blbosť, ale Boh bude k tebe hovoriť do tvojich oblastí, v ktorých práve bojuješ, ktoré, v ktorých je ten konkrétny boj o tom, či ty vyhráš a či ty príjmeš pravdu a budeš podľa nej jednať, alebo nie. A tak ako som spomenul, že je to hodne o tých faktoch, tak napríklad teraz poviem vám ešte jednu takú skúsenosť, ktorú sme zažili prednedávnom. Ja a potom nadväzovala skúsenosť mojej manželky. Išli sme po zhromaždení k svokrovcom a proste boli sme tam na obede, na nášteve. A svokor mal zhruba mesiac a pol, dva mesiace také zvláštne problémy s nohou. Bol desi v hore a pichol si niečo do nohy, ako tam, ako je píšťala, proste. A teraz on si to ani nejako vraví, že chodím po hore, hoď kedy sa štrajchneš, do niečoho udreš. Proste nejak sa tam pichol a nejak si to ani nevšímal, ale noha mu začala puchnúť, proste hnísať. Proste mal to také, naozaj sa mu to dlho ťahalo. A on vravel, že bol u piatich lekárov a jednej lekárky. Hej, čiže šiesti lekári mu to riešili, narezali mu to, drenážku mal, hníz mu z toho vytekal. Proste ako na jednej strane taká malá somarina, na druhej strane veľmi nepríjemné. Dva mesiace sa s tým trápil, antibiotika, maste, chvíľu mu to odpuchlo, znova mu to napuchlo, proste takéto kadejaké. A boli sme tam, neviem, či to práve nebolo vtedy, keď Majo hovoril o tých svedectvách, ale ja som tam nešiel so žiadnym nejakým zámerom, chápte ma. Išiel som tam, sedeli sme po obede v obývačke a on ma tak napadlo, hovorím, tak vieš čo, ja sa za to pomodlím. A on taký správny chlapík, on nebude mi nejako protirečiť, tak možno, že rátol, že sa pomodlím doma, hovorím, tak daj, tuná, ja sa proste pomodlím a v Biblii je napísané, že položia ruky na chorých a ako moc sa nebavíme o Bohu, hej, že nie je to ten typ vzťahu, že by sme sa veľmi bavili evanjelium, ako naozaj, že minimum, oni vedia, že chodíme do zboru, proste rešpektujú to.
A on hovorí, že dobre. Tak som sa šiel pomodliť a naozaj nič som necítil, hej? Nič som necítil, alebo teda cítil som sa blbo. Keď som sa modlil, cítil som sa tak, že pomodlil som sa takto malú, jednoduchú, suchú modlitbu. Niečo v tom zmysle, Oče nebeský, v mene Ježišťa prosím, aby tá noha bola uzdravená, čokoľvek spôsobuje ten zápal, nech je to odstránené a modlím sa v mene Ježiš, amen. Bol som rád, že to mám za sebou. Úplne vážne. Nič som necítil v zmysle nejakého mravenčenia, proste tepla. On si myslím, že už vôbec nie. A keď sme sa domodlili, nastalo to trápne ticho. úplne na rovinu. Proste, no ale začneš sa baviť o počasí, alebo čo? Proste nič. Proste, normálne by si povedal, že neviem, čo by si povedal, proste takáto klasika, hej? A keď sme odchádzali, tak som si v duchu vravel, že Bože, prosím ťa, postav sa za to, nič viacej pre to urobiť neviem. Prosím ťa, ty sa za to postav. A tým to pre mňa haslo. Prešiel týždeň, prišli sme tam, myslím, že znova na obed, alebo neviem. Ani som na tým už nerozmýšľal, ani som tam znova nešiel, si myslel, na to spýtam, proste uvidel som ho a hovorím si, no čo, tak ako tá noha? Peťo. A začal. Poviem vám to, ako mi to povedal, hej. Po tvojej modlitbe, a teraz neviem, či to bolo na to deň, alebo dva dní potom, už som si teraz neistý, ale asi na druhý deň, mi z toho miesta vyšiel takýto osteň. Trň. Má to odfotené, ja neviem, či to mal 3 cm, ale chápete, 6 lekárov to riešilo. A pritom je to taká blbosť, to není proste, ja neviem, že mal... Ale 2 mesiace, chápeš? Že nevedel si s tým rady. A hovorí, ja tomu, že nepôjdem, vždy 3 hodiny tam vysedím, nič sa mi s tým nedeje. A on to spojil s mojou modlitbou. A myslím, že veľmi správne. Čo tým chcem len povedať je, že keby som nasledoval svoje emócie, tak by som nič neurobil. Keby som nasledoval to, že musím niečo cítiť, tak by som nič neurobil. Proste necítil som nič. Alebo teda naopak, cítil som sa zle. A predsa realita Božieho kráľovstva. Teraz sme skrátko trošku pozerali Coplanda, on má taký revival TV a proste rozoberá tam Božích mužov a sú tam také prestrihy tých velikánov, ako sa modlia AELN, alebo Cole, alebo proste... A vidíš, že to je proste také jednoduché, hej? Proste, že oni jednajú na základe pravdy, na základe slova a Boh sa vždycky postaví za slovo. Takže čo tým chcem povedať, že tvoj prístup k pravde musí byť veľmi jednoduchý. Veľmi pragmatický. Musí byť veľmi jednoduchý človek k Bohu aj k diablovi. Biblia hovorí, buďte skvelí na dobré a prostí a jednoduchí na zlé. Nesmieš veci komplikovať. Nesmieš byť mystickým človekom. Niekedy si myslíme, že ten vonkajší prejav je tak kľúčový, hej, a aj zhromažne, vtedy je silné, keď je taký búrlivý, ešte vôbec to tak nemusí byť. Vôbec. Počúvaj, alebo že keď niečo cítiš, že vtedy je to také, pamätám si, pastor Jardo niekedy hovoril, keď je ťažšie zhromaždenie, to neznamená, že to bolo zlé zhromaždenie. Možno to bolo len to, že dobré veci sa mali odohrať a my sme čelili nejakému proste, ale to, že ty čelíš rôznym protivencom, absolútne nič neznamená. To je v poriadku, to je správne, to je dobré, to je normálne. Amen. A my sa musíme stať naozaj duchovnými ľuďmi. Čiže ušla mi myšlienka, čo som chcel povedať. Dobre, poďme k tomu zjaveniu toho apoštola Jána. Čiže čo hovorí Ján? Ján hovorí o Ježišovi. To je to svetlo, to je to pravdivé svetlo, ktoré osvecuje každého človeka. Ján, 1. kapitola. A to svetlo prišlo a prišlo do svojho vlastného a tí ho neprijali, odmietli ho, ale tým, ktorí ho prijali, dal právo a moc stať sa Božími deťmi. Počúvaj, to, že si Božie dieťa, že si syn alebo dcéra, to je obrovské zjavenie, to je obrovská právomoc. Pretože on hovorí, to zjavenie, ktoré mal Ján, a on hovorí, že to svetlo, ten Ježiš, ktorý prišiel na zem, bol plný milosti a pravdy. Ježiš bol plný milosti a pravdy. Inak je to zaujímavé, pretože stará zmluva na mnohých miestach hovorí, že milosť a pravda. Čítaj žalmy. Milosť a pravda sa stretnú. Spravodlivosť a pokoj sa boskajú. Kde sa stretli milosť a pravda? Stretli sa v Ježišovi Kristovi. V jeho osobe sa naplnilo to proroctvo a Ježiš bol plný milosti a pravdy. Ak chceš byť človekom pravdy, alebo takto. Nevieš byť človekom pravdy bez toho, že by si bol aj človekom milosti.
Pravda sa poboská s milosťou. Pravda sa spojila s milosťou. Milosť a pravda sa stala skrze Ježíša Krista. Ak si človekom reality Božej pravdy, tak si človekom milosti. Pretože v tej pravde, v ňom, Biblia hovorí, že z jeho milosti si zobral milosť za milosťou. Amen. Tam spoznáš, aký on je. A spoznáš, že on je dobrý, je lepší, ako si si myslel. Amen. Je dlhšie zhovievajúci, ako si si myslel. Je viac ľutostivý, ako si si myslel. Je proste lepší, ako si si myslel. Miluje ťa viacej, ako si si myslel. Niekto to tak hovorieva, že Boh ťa... Zistíš, že on ťa miluje tak, že už ťa nevie milovať viacej. A keď niečo spravíš, tak zistíš, že nevieš urobiť nič také, aby ťa miloval menej. Jednoducho povedané, ak chceš byť nasledovníkom Boha v pravde, musíš osobne spoznať a uveriť, že on je neskutočne dobrý. Lebo inak neobstojíš. Lebo apoštol vždy hovoril skrze toho, ktorý si ma zamiloval. Všetko vládzem v tom, ktorý si ma zamiloval. Proste nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. Ako to pokračuje ďalej? A to, čo žijem vo viere Syna Božieho, žijem, ktorý si ma zamiloval. Proste zjavenie toho, že Boh je milostivý, že je dobrý, spôsobí to, že budeš človekom pravdy. Vieš, čo bude výsledkom? Už skáčem. Dopoviem to zjavenie z toho Jana, nech už ideme ďalej. Čiže to zjavenie bolo čo? Ján povedal, jednorodený syn, ktorý je v lone otcovom. Jednorodený syn, ktorý je v lone otcovom. To v lone, znie to tak čudne trochu, hej? Ale tamto to slovo znamená, že jednorodený syn, ktorý sedí na jeho nohách alebo je na jeho hrudi. Ja nechcem byť sentimentálny, ale je to tam napísané. A viete, ako tento Ján tomu porozumel, tomuto zjaveniu? Že sám robil to isté. Pretože Ján sedel zase v lone Ježišovom. Amen? Kto sa opieral na hrudi Ježišovej? Ján. Komu povedal Peter, že zistí, že kto je ten zradca? No ten, čo bol najbližšie. Tak už sa ho to pýtal a proste Ježiš mu to povedal. Chápeš to? To bolo to zjavenie, že s Bohom môžeš mať blízky vzťah. To je to, čo Ján hovoril, čoho sme sa dotýkali. Proste vieš si to predstaviť, a fakt nechcem byť sentimentálny, vieš si to predstaviť, ako chlap sedí na hrudi, opiera sa na hrudi Ježišovej. Pozri, vieš, kedy si to viem predstaviť? Vieš, u koho si to viem predstaviť? U Henryho Hina. Nie? U ňoho si to vieš predstaviť, pretože to je žída proste, duša, proste... Nie, počúvaj, čo tým chcem povedať, je blízky vzťah. A to, ak Ján 1 hovorí, že si dostal právo a moc stať sa Božími deťmi, tak máš právo. Máš autoritu mať ten istý vzťah, ako mal Ježiš. Máš právo mať taký blízky vzťah s ním, aký mal Ježiš s otcom. A keď čítaš Evangelium Jána, tak to je celé o tom. Ja robím len to, čo vidím otca. Robím len to, čo mi hovorí otec. Robím len to, čo som od neho spoznal, čo ma naučil. Poslúcham len jeho, nasledujem jeho. Preto mal olej, preto mu dal Svätého Ducha, preto ho zmocnil a preto bol tak úspešný. Prečo bol tak úspešný? Pretože bol pomazaný Svätým Duchom a mocou, prešiel zem, dobre činil a uzdravoval všetkých, ktorí boli premožení od diabla. Prečo? Prečo? Pretože bol s ním Boh. A pretože on bol s otcom, pretože mal s ním blízky vzťah. Tam to nevieš prehnať. A už máš moc blízky vzťah, už to preháňaš. Iba ak by si bol mystikom, ale ak budeš kráčať s ním, tak mnohé veci proste budú ti zjavené, pretože v jeho prítomnosti tam je tá plnosť. V jeho blízkosti je tá plnosť. Tam tečie na teba ten olej. To je ako napísané, že kde bratia prebývajú jednomyselne spolu, je to ako olej, ktorý steká. Tam, kde je tá blízkosť. Tam, kde je tvoje opravdové prichádzanie k nemu. Tam, kde prichádzaš v duchu a v pravde, aby si ho uctieval. Tam nastávajú tie reálne zmeny. Pozri, možno to nebude vôbec hlučné, ale to není potrebné. Niekedy môžeš z kože vyskočiť a nič sa nestane. A proste, keď sa tešíš, sa teješ, keď plačeš, plač. Proste to je v poriadku, hej? Ale ja ti poviem, že moje najsilnejšie okamihy, kedy mňa Boh zmenil, ani mužku by si nepočul. A sú také sväté chvíle aj v uctievaní na Božej prítomnosti, že musí počuť špendlík, keby spadol. A celý Boží ľud je ticho, lebo je to extrémne svätá chvíľa.
Vtedy nesmieš sa ani pohnúť. Lebo je Božia prítomnosť a Božia sláva na tom mieste. Čo tým chcem povedať, že na tej vonkajšej forme až tak veľmi nezáleží. Musíš vedieť, že ho nasleduješ v duchu a v pravde. A tak ako som ja necítil nič, alebo som sa cítil úplne zle. Maja som sa pýtal na konferencii, že no čo, ako si to cítil? Ja nič skoro. Proste jednal v duchu, jednal na základe pravdy. A ja stále, čím idem ďalej s pánom, prichádzam na to, že je to skoro až jedno, ako sa cítiš. Koho to zaujíma? Chápeš? Alebo teda, že cítim tlak. No zvykni si. Biblia na mnohých miestach hovorí, že my sme to zniesli. Čo mám s tým robiť? No znies to. Páčilo sa mi, nechcem ísť trochu do politiky, ale páčilo sa mi, Dzurinda tam robil nejaký rozhovor a tá reportérka vyplakávala, že čo má robiť pani prezidentka, už keď takto na ňu útočia a proste čo má robiť tento. A on hovorí, no nič, znáša to. Veď to je výsada. Bola zvolená ľudom a je prezidentkou. A je to výsada slúžiť ľudu. Všetko zniesť. A že koľko ešte má toho zniesť? Všetko. A keď nie, tak proste, keď to nechce robiť, nech to nerobí. Prídu ďalší. Ale chápeš to? Ale to je to isté, to len hovorím príklad, že ty ideš s pánom. Že čo všetko mám zniesť? Všetko. Ale on je s tebou. Tlaky prichádzajú, no kto ich nemá? Keby som ti svoje povedal, joj, nechcel by si počuť. Nie, normálne ma tak pán pozbudil, že ať nediu sa, úplne v poriadku, ideš správne, dokonca môžeš zažívať protivenstva, také veci. Ale ja sa chcem cítiť tak dobre, tak niekedy tak nostalgicky spomínam, že ja neviem, čo to boli za obdobia, ale veľmi dávno a proste som ešte slobodný asi a proste človek ako taký vtáčik voľný a to zabudni, to neexistuje už. Ale potešuje ma to, že aj Dávid hovorí, oj, keby som zobral, by som krídla, zaletel by som desi, vliezol by som do myšacej dierky a všetci mi dajte pokoj. Nie, taký by si bol šťastný, niekde by si sa zašiel ako pustovník niekto. Ja by som si nejakú postavil chatu vlastnoručne a tam by som sa zašiel a bez internetu, bez mobilu, proste tam by som si žil, všetko by som si dopestoval. Je to hrozná utopia. Hrozná utopia, lebo také niečo neexistuje. Čo chceš byť? Nie, my sme boli vyšinutí. Hej? My sme ľudia pravdy. Žijeme v Božej prítomnosti a pocity, ako som to už povedal, sú banda klamárov. Nauč sa jednať v duchu. Nauč sa jednať, nauč sa zatiahnuť na hlbinu. Nauč sa žiť v tej realite. Pozri, nauč sa byť jednoduchý človek. Ak je človek, ktorý komplikuje svoj prístup k Bohu, tak si buď istý, že sú tam pevnosti, ktoré musí zboriť. Čím si jednoduchší, tým si pravdivejší. Čím to viacej komplikuješ, pamätám si raz jednu sestru, ona bola od charizmatici katolíkov, a ona mi raz povedala, že Peťo, vy to tak všetko zjednodušujete, a vy to tak všetko komplikujete, lebo Božie slovo je jednoduché. Chápeš, ten prístup musí byť jednoduchý. Biblia to hovorí, ja tomu verím, a tak to je. Ja hovorím, ja na to nemôžem, mne dali do ruky Bibliu a povedali mi, toto je pravda. A všetko, čo začalo z toho na mňa vyskakovať, tak som tomu čelil. A buď pravdu príjmeš a podáš sa, hej, lebo to je znovuzrodenie. Znovuzrodenie je to, že uznáš, že Ježiš má pravdu. Uznáš, že len Boh je pravdivý a všetci sú klamári. Musíš si priznať, že si sa mýlil. To je pointa. Preto ľudia sú pyšní, pretože obrátenie a znovuzrodenie znamená, že musí priznať, že sa mýlil. Ale to je napísané, že všetci sme šli po svojich vlastných cestách. Všetci sme boli na míle vzdialení od Boha. Každý z nás sme šli svojou vlastnou cestou. A prijať Ježiša znamená povedať, Ježiš, máš pravdu. Som chorý, zomieram, proste idem do pekla, potrebujem ťa, potrebujem, aby ty si mi odpustil. Minule sme tu na Mikuláši s jednou páni rozprávali, ja som ju už nemohol počúvať, som musel odísť. Ale by som jej povedal, že teta, prepáčte mi, vy ste úplne mimo. Ona je Boh, ona má pravdu, ona toto. A potom som šiel nejakému chalanovi rozprávať a úplne som bol šťastný, že počúval a netrepal tie somariny. Čiže je to realita Božieho kráľovstva. Je to pravda, ktorá spôsobuje to, že tvoj život začne rozvíjať. A ja som si vypísal na takú pomôcku. Ja som si vypísal nejaké také myšlienky, ktoré ako keby odzrkadľujú
hovoria o tom, že keď žiješ v pravde, že ako sa to prejaví, alebo že čo to znamená v praxi. Hej, takže niektoré myšlienky by som povedal, neviem, ako sme časovo na tom, nechcem byť nejako veľmi dlho. Dobre sme, hej? Kde? Aha, dobre, jedna ruka. Výsledkom života v pravde, a keď chodíš s pánom v tomto blízkom vzťahu, nasleduješ pána, tak je to, že tvoje kresťanstvo a život s Bohom je ľahký. Myslím, že teraz povedal ten, čo chodí ten evangelista, po ulici, na ulicu chodí iba hodne, Peremot. Že keď máš blízky vzťah s Ježišom, výsledok toho je to, že kresťanstvo je ľahké, lebo kresťanstvo je vzťah. Ak je to ťažké, a poviem ti nejaké verše k tomu, hej, napríklad, a to je znova zjavenie Jánovo, nie že zjavenie Jána, to tá posledná kniha, ale Jánove zjavenia, a toto je v 3. Jánovej, či v 1. Jánovej, a on hovorí, jeho prikázania nie sú ťažké. Ešte keď som bol dávno v Mikuláši, myslím, že som mal toto zjavenie, a tým som sa aj brat opýtal, či to není herezia, že nič z toho, čo ti Boh povie, aby si urobil, nič z toho nie je ťažké. A vtedy sa mi nejako nevyjadali k tomu tak úplne určito. A sám som rozmýšľal nad tým, že či to je pravda alebo nie, ale som presvedčený, že to je pravda. A tam on hovorí preto, lebo každý, kto sa narodil z Boha, každý, kto je synom a dcérou, každý, kto má ten blízky vzťah, každý, kto vierou toto vie prijať, čo Boh tam v tej komórke k tebe hovorí, tak každý zvíťazí. Lebo to víťazstvo je naša viera. Je to tvoj blízky vzťah s Bohom, tvoje chodenie s ním. Pozri, extrémny príklad Štefán. Kameňovali ho, ale hľadel na Ježiša. Chápeš to? Že aké sú to silné duchovné veci? Keď vidíš jeho, keď si s ním, to je to, čo Ján ešte tam hovoril, že on, to slovo stánilo medzi nami a my sme hľadeli na jeho slávu, ako slávu jednorodeného. Vieš si to predstaviť? Ako púci pozerali, boli hotoví z neho, že toto je Ježiš. Taký to je. Taký to je plný slávy, takúto milosť. Vieš si to predstaviť, že Ježiš prišiel a povedal, poďte za mnou. Všetko pustili a išli. Ja si to nemám ani predstaviť, akí museli byť fascinovaní. Museli cítiť tú milosť a pravdu. Museli cítiť, že tento chlap nesie niečo, čo sme v živote nezažili. Že to je niekto, kto má pravdu. Že keď pôjdeme s ním, nebudeme zahambení. Keď pôjdeme za ním, proste nevidíme ako tí lúzri alebo niečo, ale že proste on bude navždy s nami, on nás použije, zmeníme svet. Ja neviem. Proste to je tá veľkosť, ktorá ide od neho. Boh má pravdu. A ja ťa chcem pozbudiť, aby si sa odvážil ho nasledovať. V tých veciach, ktorých si sa možno neodvážil. Lebo každý má také veci. Každý má tie oblasti, v ktorých cítiš, že není pravda. Buď odvážny, smelý do toho ísť. Pozri, Ježiš hovorí, moje bremeno je lahodné. Ak ideš s ním, znova, klasicky ten vtip, proste taká hláška, ide blcha so slonom po moste a blcha hovorí, poznáte to, nie? Ale dupeme. A to je presne to, že ale to nie si ty. Ty nerobíš ten racho, to robí Ježiš. Tvojou úlohou je ísť s ním. A potom si môžeš tak vraviť, ale dupeme, buď z toho šťastný, v pohode, ale je to on. Je to on. To vôbec není o tebe. Vôbec to není o tebe. Ako obrátiš človeka, ako zmeníš veci, ako získaš peniaze, no môžeš všetko robiť správne, aj tak ich nezískaš. Chápeš to? Že musíš mu len veriť. Takže výsledkom života v pravde je to, že nie je to ťažké. Povedz, nie je to ťažké. Keď mám vzťah, nie je to ťažké. Dokonca hovorí tvoje súženie kratučke, lahučke. Máš, ako nechcem sa nikoho dotknúť, máš nejaký ťažký problém, Biblia hovorí, že už len krátko, že je to kratučké, maličké, lebo príde ten. A teraz príde ako druhý príchod, ale on príde do tvojho života a on to zmení. Chcem ťa povzbudiť, nevzdaj sa. Niekedy už len toľko chýba, aby sa to preklopilo na druhú stranu. Keď sme bojovali za Alexa, bol to asi pol roka a bolo väčšinou... Pozrite, ja nie som človek takého nejakého šablonovitého, že vyznávam ráno, vyznávam večer. Nerobím to tak, ale verím v moc vyznania. A keď sme šli niekedy autom, tak práve v tom aute sme robili také silné vyhlásenia a proste vedel som, že keď vtedy hovorím to slovo, takže práve sa to deje. Že práve teraz pracujeme v jeho tele na tom uzdravení a uverili sme jednu vec, a verili sme, že sa to zlomí a viete, to je jednomaj lekársky termín, že prospieva. Vieš, keď lekári povedia, že prospieva, tak rastie, darí sa mu proste a keď neprospieva,
proste nepriberal, nie toto, nehento, proste nedarilo sa mu. A verili sme, že bude prospievať. A uverili sme takému slovu, že jeho dráha bude ako dráha slnka, ktorá stúpa vyššie a vyššie, až kým nebude deň na poludní. A to sa naozaj stalo, okrem toho, že boli také, proste prišiel bod, kedy sa to zlomilo a začal stúpať už len hore. A má sa už len lepšie a bude sa mať stále lepšie. Amen. Prečo? Lebo je na ňom požehnanie. A to ti hovorím, že do akejkoľvek oblasti nevzdaj sa, hľadaj Pána, pretože v svojom srdci bude raz viera, to presvedčenie, že veci sa zlomia, napravia sa. Proste Boh je Bohom obnovenia. On ťa úplne obnoví. Úplne ťa obnoví. Úplne ťa uzdraví. Pozri, o Mesiášovi napísané v Židom, neviem ktorej kapitole, že on ťa dokonale vie spasiť. Nie spasiť, ale dokonale spasiť. Tí, ktorí prichádzajú k nemu, vždycky žijúc, aby sa za nich prihováral, on ich vie dokonale zachrániť. Dokonale. On ťa vie dokonale uzdraviť. Dokonale ťa zachráni, pretože je taký. Tak ho ja poznám. Tak o ňom hovorí Biblia. Prvá vec, nie je to ťažké. Druhá vec, nie je to o tebe. To som už spomínal. Proste keď budeš chodiť v blízkosti s ním, tak stále viac si budeš uvedomovať a to presne robia tí Boží mužovia. To proste každého, koho počuješ, týchto Božích velikánov, tak on ti povie, proste absolútne nevidíš, že on hovorí, že modlil som sa a proste a vidíš, že z toho ide tá človečina, že ja, ako si to vravil, že tá nesvätá trojica, ja, mne, moje, je to o mne, on sám to urobí. Biblia hovorí, on sám ťa upevní, zmocní, dokoná, postaví na pevný základ a potom, keď aj povieš svedectvo, čo je dobrá vec, tak z toho nepôjde to, že ja, ale z toho ide to, že on to spravil. Biblia hovorí, čo máš, čo by si nebol dostal. A keď si to dostal, prečo sa chváliš, ako keby si to nedostal? Čo si ty? Raz mi jedna osoba povedala, čo všetko my sme pre vás urobili. A ty si zomrela za mňa na Golgotskom kríži? Alebo ty si za mňa položil svoj život? Prepáčte, trošku som nechal uniesť. Chápeš to? Je to on. On sám. Je to Boh, ktorý u vás pôsobí chcenie a činenie. Čo to vytisneš a zatlačíš a vyskočí jablko? To nefunguje. Amen? Nefunguje to tak. Upokoj sa, hľadaj ho, príjmeš to od neho, on to spraví, on to urobí, keď to urobil tam, urobí to aj u teba. Nie je to o tebe. Povedz, nie je to o mne. Čiže v 1. Korinťanom je to tak napísané, že dobre, nie je to o tebe. Tretia vec, som to už spomínal, jednoduchý prístup k pravde. Povedz, som jednoduchý človek. Nie ako taký jednoduchší. Z nás niekedy srandu robia, že to vy ste tí z tých Sučian. Viete, v Sučanoch je psychiatria. Dneska som prebehol cez cestu a syn mi hovorí, čo si to povedal? Že ty si fakt zo Sučian. Ale ak aj ja, tak ale aj ty. Tam bývaš v mojom dome. Jednoduchý prístup. Je to o faktoch. Počúvaj, je to o faktoch. Povedz, je to o faktoch. Choďte ho zrušiť. Pozri, ha? Hej. Tvoja identita, kto si? Viete, to je to vyhlásenie. Som to, čo Biblia hovorí, že som. Mám to, čo Biblia hovorí, že mám. A môžem to, čo Biblia hovorí, že môžem. Na tomto stojí tvoj úspech. Tvoje stotoženie sa s pravdou. Či to cítiš, alebo to necítiš. A ak musíš nad niečím zvíťaziť, ja sa na to viem sústrediť, skúste sa vy, ak sa vám dá. Pozrite, minulé, ak som sa sústredil na kázanie slova a zistil som, že tu mám veľkého kliešťa, hej? A nedal som sa tým vyrušiť a kázal som ďalej. A to bola veľká skúška pre mňa. Tak teraz si to nebudeme všímať, dobre? Ja som si toho kliešťa nevšímal a potom mi ho vybrali. Bol fakt hnusný. Dobre. Čiže fakty, nie bajky, nie mystika, nie pocity. Pozri, ak nad niečím musíš zvíťaziť, niekedy si myslím, že diabol je ten najväčší problém. Biblia hovorí, že ten, kto ťa oklamáva, je tvoje srdce. Prvý Jána, znova, to je proste, Ján má v tomto veľké zjavenie. A on hovorí, ale Boh je väčší, ako je tvoje srdce a vie všetko. Emócie, pocity, proste to, nad tým to musíš zvíťaziť. To je to, že takto zboríš tie hradby klamstva, ktoré zboríš, že vystavíš hradby Božieho slova. Príjmeš slovo, ktoré do seba nastaviaš.
a ktorým vytisneš proste všetky tie lži, ktoré... A teraz buď stojíš na faktoch, alebo nestojíš. V živote, tvoj život sa bude posúvať na základe rozhodnutí, ktoré budeš robiť na základe faktov. Lebo len vtedy veríš, keď podľa slova jednáš. A ja ťa v tom chcem pozbudiť, aby si bol smelý. Zažívaj to dobrodružstvo. Ideš sa modliť a hneď proste... A čo, ak sa nič nestane? To není tvojou vecou riešiť. Úplne vážne. Tvojou vecou je pomodliť sa a to, že či sa niečo stane, to je vecou Pána. Ty kladeš ruky, nerieš to, či sa niečo stane. Musíš dôverovať, že Bože, je to teraz na tebe. Boh nebude robiť to, čo máš robiť ty. A druhá strana je ako? Chápete, čo som sa povedať? Ty nemôžeš robiť to, čo robí Boh. Boh nebude robiť to, čo máš robiť ty. A to je život pravdy. Pravda a milosť sa stretnú, to som už spomínal, pravda bez lásky, bez milosti neexistuje. A pozri, nevieš byť človekom pravdy a byť takým farizejom. Proste to nejde. Ak som človek pravdy, nemôžem za každú chybu, prečo si sadol, prečo robíš toto takto, prečo robíš toto hentak. Jednoducho, milosť sa stretnú s pravdou. Ježiš bol plný milosti a pravdy. A chceš byť človekom pravdy, pozri, keď kážeme evanjelium, kážeme pravdu, musíš milovať ľudí. Proste bez toho to nejde. Nepoznám evangelistu, ktorý je proste, že nemá rád ľudí. Evangelista miluje ľudí. Amen. Čiže milosť a pravda, to sú veci, ktoré jedno bez druhého nejde, neexistuje. Dobre, potom je, že pravda znamená, že budeš triafať podstatné veci, podstatu. Čiže nejde o formu. Biblia hovorí, že budú ľudia, ktorí majú tvárnosť božnosti. Proste môžeš robiť hluk, môžeš robiť veľký prievan, ale aj tak ide o tvoje srdce. Ide o to, aby si priložil srdce k svojim cestám, aby si Boha uctieval v duchu a v pravde, aby si bol proste skutočný, opravdový a aby si sám mal to svedectvo, že som z pravdy. To hovorí Ján, že potom známe, že sme z pravdy a upokojíme pred ním svoje srdce, že keď nás oklamáva naše srdce, Boh je väčší, ako je naše srdce a vie všetko. Niekedy si myslíme, že to naše srdce, že to naše srdce je naozaj, Srdce je najkľúčovejší orgán na jednej strane, ale Biblia hovorí, že srdce je najlstivejšie od všetkého. Takže musíš ho ostrážiť, ale musíš rátať s tým, že je beťárom, na ktoré sa až tak spolahnuť nemôžeš. O mnoho viac sa spolahni na jeho slovo. Na pravdu Božieho slova. Hej? Buď človekom faktov. Blízky vzťah s Bohom znamená určitú kontinuitu, odovzdanosť. To znamená, že aj ten olej, tam išlo o to, aby ten olej mali nepretržite, aby oheň mohol horiť nepretržite. Pozri, my sme ľudia, teraz som čítal knihu od Rodrígueza, volá sa to, že dotkol sama, a on tam hovorí jednu kapitolu, že milenec versus manžel. A viete, že milenec to je akoby zážitok a manžel to je vzťah zmluvný na stále, na furt. Ja som bol vojak z povolania a nás volali, že furťáci. Pretože my sme tam neboli na rok, ale boli sme tam akoby na stále. Teda nie ja som odišiel. Ale ty si furťák, čiže si tam na furt. A pozri, môžeš mať vzťah s Bohom taký, že len vyhľadávaš zážitky. Že prídeš na zhromaždenie a chceš mať zážitok a potom celý týždeň proste si na neho ani nespomenieš, nedáš mu čas. Nevôjdeš do komórky. Hej, vieš, komórku nevieš nahradiť zhromaždením a zhromaždenie nevieš nahradiť komórkou. Pretože obidve veci sú dôležité. Zhromaždenie to je cirkev. Biblia hovorí, že to je stĺp a postať pravdy. Ale aj komórka je miesto pravdy. A pozri, komórka môže byť, že ideš do prírody, že ideš do hôr. To je biblické. Ja to robím tak, lebo Ježiš to tak robil. Ježiš odchádzal na vrchy, na púšť. Púšť tu nemáme, to nevieš, ako napodobniť. Ale ideš do hôr. Ja si zoberiem psa, na opasok dám niečo a idem. Idem do hôr medzi medvede, idem zbierať hríby, ale som s ním. On ku mne hovorí, uctievam ho. A pozri, na tej forme vôbec nezáleží. Chod do pivnice, to je jedno. Chod na strechu. Úplne je to jedno, ale stretni sa s ním. A keď prídeš, tak nech žiariš. Doslova do písmena. Amen. Odovzdanosť. Ako som to vravel, odovzdanosť voči Pánovi, nestrať vzťah s Bohom, odovzdanosť voči rodine, pozri, nestrať vzťah so svojou manželkou, so svojimi deťmi a takisto aj s cirkvou. Proste buď odovzdaný.
Proste to sú hodnoty, ktoré sú fakt kľúčové. Hej? Celé nasleduj pána. Viete, že napríklad o kráľoch starej zmluvy sa hovorí, že celé nasledovali Hospodina a vidíš to, že keď ľudia nasledovali pána v pravde, keď ho poslúchali, tak Boh začal pozdvihovať ich životy. Hej, to je tá prosperita a mohol by si čítať kráľa za kráľom, že ten nasledoval pána tak, ale toto ešte toto nezmenil. A potom ten nasledoval úplne vo všetkom a Boh ho extrémne požehnal a zdvihol ho. A z toho by sme vedeli urobiť taký záver, že miera tvojej poslušnosti určuje, poslušnosti pravde určuje akoby mieru Božej prítomnosti v tvojom živote a Božia prítomnosť prosperuje tvoj život. Chápeš? Čiže buď odovzdaný pravde, nasleduj ju, na tvoj život bude zostupovať, bude tiecť ten olej, Božia prosperita ťa bude, Božia prítomnosť ťa bude prosperovať, bude ťa dvíhať, bude veci naprávať, bude veci obnovovať, tak toto funguje. Amen. Slova, človek pravdy bude pravdomluvný, už som to aj minule spomínal, buď človekom, ktorý neposudzuje iných ľudí. Posudzovať iných ľudí znamená vytvárať si názor na človeka. Kate Moore hovorí, nie je to ešte preložené, hovorí, že chodili za mňa ľudia a pýtali sa, aký máš názor na tohto služobníka? A on hovorí, absolútne žiadny. Dopredu sa nastavím, že nemám žiadny názor na toho človeka, milujem ho a žehnám. Počúva, keby si len toto zobral z tejto kázne a len toto robil, ja sa chystám napísať Sládečkovi, že pán Sládečka, prosím vás, preložte túto sériu 15 kázní, lebo my Slováci to žalostne potrebujeme. A tá séria sa volá, že nesúďte, nebudete súdení. Alebo súd versus milosť. On tam hovorí, že ako nahlačneš súdiť človeka, vytváraš súdny spor proti sebe. Démoni čakajú na to, aby si vyhlásil súd na niekoho, aby sa začal súd proti tebe. Keď dáš milosť, zožneš milosť. Milosť víťazí nad súdom. Buď človekom milosti. Počúvaj, niekedy práve ľudia, ktorí zažijú ťažké veci, ale proste toto robí Boh, hej, ale buď človekom, ktorý nesúdi, nekritizuje. Napríklad aj lichotenie je forma klamstva. Viete, čo je to lichotenie? To je pochlebovanie. A pochlebovanie je také, že máš nejaký cieľ, že Radko, ty máš také pekné sako, nič nevnímaš? Čiže, ale to je len také, to je len také, akože také, taká smeť, hej, ale že ty si taký dobrý, ty toto, ty hento a už, a máš nejaký zámer, pretože chceš ho niekde dostať, to je manipulácia. A Pavol toto hovorí, že napríklad my sme v Kološanom, my sme hovorili len pravdu. Nelichotili sme, nefalšovali sme, neklamali sme, nesnažili sme sa páčiť ľuďom. Počúvaj, ide o to, aby si bol pravdivý. To je nádhera, keď je človek taký pravdomluvný, proste, že nekriví, hej, že nepochlebuje. Ten Elihu, či ak sa volal, ktorý napomenul Joba, nie tí traja priatelia, ale ten mladý Elihu, tak on hovorí, že nepochlebujem, lebo ani neviem. Vieš, aký to je dobrý stav? Že toto nerobím, lebo to ani neviem robiť. Neklamem, lebo ani neviem klamať. Tak ma Boh zmenil, tak sa ma dotkla pravda, že nemôžem nič proti pravde, len za pravdu. A keď sa staneš takýmto človekom, budeš nositeľom hodnôt. Budeš nosiť hodnotu pravdy. Budeš milovať pravdu. Takže opasok pravdy, myšlienky pravdy, zborenie pevnosti, je to kľúčové. Poďme ďalej. S pravdou ide pokánie, posvetenie. Keď Dávid zhrešil, tak proste činil pokánie a hovoril, Bože, odpusti mi, tebe samému som zhrešil. Urobil som to, čo je zlé v tvojich očiach. Buď mi milostivý, lebo si praješ pravdu vo vnútornostiach. A potom hovorí, stvor mi srdce čisté, obnov priamého ducha v mojom vnútri. Proste vedel, že pokánie znamená, že to je pravda. Že keď vyznáš Bohu svoj stav, že to je pravda. A potom je druhý stav, a to je Žalm 32, ktorý hovorí, že blahoslavený je človek, ktorému pán nepočíta hriechy, ktorého hriechy sú prikryté, v ktorého duchu nie to lsti. Úprimný, pravdivý človek prizná svoje hriechy pred Bohom. Dokonca môžeš to priznať pred svojou manželkou, a prosím ťa, prepáč mi to. Choval som sa ako debil. Alebo proste použil som zlé slova. Pardon za slovo, za výraz. Prepáčte. Nie som dokonalý.
Rímanom 12, metanoja, je to, to aj Aďo Šulek, myslím, hovoril, je zmena myslenia. Je to tvoja schopnosť pokánie poznať pravdu, je napísané. Čiže ak si človekom pravdy, si človekom pokánia. Si človekom zmeny. Proste Boh vie k tebe hovoriť, vieš to prijať, vieš začať podľa toho jednať, vieš zmeniť svoje myslenie, svoje správanie, svoje postoje. Počúvalo, pravdou je to, že v každom človeku sú tieto nešváry, sú tieto náklonosti do zlého a žalmista hovorí, že čím očistí mládenec svoju cestu. V každom povstávajú tie telesné veci, ale jedine je tak, že vo svojom srdci ukrieš jeho reč. Že začneš svoj život harmonizovať s pravdou Božieho slova, stotožníš sa s tým, že už nežiješ ty, že si s Kristom spolukrižovaný a umrtvíš všetky tie veci a uveríš, že pravdou je to, že si nový človek. Čiže aj s týmto človek musí jednať, pretože každý má telo, každý má tú starú prirodzenosť a pozri, keby si to nehal úplne na voľno, tak by si sa veľmi prekvapil, čo všetkého si schopný. V tom negatívnom myslím. Amen? Je to tak? Nebol si niekedy do seba prekvapený? Ako keď je chlap hladný. Keď som hladný, to nie som ani ja. Ale keď si nie v duchu, keď nechodíš v blízkom vzťahu s ním, tak to vieš zistiť, že zrazu sa vedia v tebe ozývať také veci a to vie úplne každý. A každý s tým musí jednať. Amen? Úplne každý. Už končím. Pravda, sloboda. Napríklad Galaťania boli ľudia, ktorí sa dostali pod vplyv čarovania. To sú rôzne také sily, ktoré nejdú v harmónii so silou Svätého Ducha, so silou Božieho slova. Sú to nejaké nelegálne sily. Aj napísané, Pavol sa ich pýta, že kto vás tak omámil, je to baskajné, aby ste neboli poslušní pravde. Čiže sloboda je to, že ty pravdu vieš poslúchať. Že vieš to uvidieť, že s niečím máš problém, alebo že proste, a nie, že máš problém, ale proste Boh ti ukáže, že môžeš ísť ďalej. Že toto je pevnosť, ktorú treba zboriť a proste sú určité sily, proti ktorým sa človek musí vzoprieť, aby vybojoval pravdu. Napríklad Pavol hovorí, že neustúpili sme týmto ľuďom ani o troška, aby pravda evanjelia zostala povždy u vás. Sú určití ľudia, ktorým proste nesmieš ustúpiť. Ako väčšinou musíš ustúpiť, lebo si charakter a tak ďalej, ale sú veci, v ktorých nesmieš ustúpiť, aby pravda evanjelia proste zostala. Aby si bol človekom pravdy. Spoznáš pravdu a tá ťa vyslobodí. Pavol hovoril Timoteovi, že budú ľudia, ktorí neznesú pravdu. Proste budú mať svrblavé uši. Hej? Proste ľudia, ktorí sa budú stavať proti pravde, ako ty, Jambres, Ones, sa postavili proti pravde, nepostúpia ďalej, budú spieť k horšiemu. Proste keď budeš nasledovať pravdu, ty budeš spieť k lepšiemu. Tvoj život pôjde hore. Nezastavíme sa a to, čo robíme teraz, budeme robiť v ďaleko väčšej miere, pretože budeme pána poznávať viacej, budeme mu viacej veriť, budeme schopní viacej žiť a kráčať vierou. A to znamená, že uvidíme o mnoho väčšie veci, ako boli väčšie svedectvá a tak ďalej. Dobre, posledný bod, ktorý mám viac menej, služba a práca. Blízky vzťah s Ježišom sa vždy prejaví do toho, že si veľmi výkonným človekom. Ale nie zo svojej vlastnej síly, pretože toto je práve to, čo človeka vie unaviť, ale ty hľadáš pána, ako to Pavol hovorí, že mne žiť je Kristus a zomrieť zisk, ale ak žiť v tele, tak to znamená užitok práce. A viete, že on hovoril, že veľa pracoval, že bol veľmi efektívny. Vieš prečo? Lebo bol veľmi jednoduchý. Keď človek veľmi komplikuje veci, tak veľmi sa komplikuje a veľmi mám ísť do toho, nemám, proste je to Božia vôľa, není. Proste veď hľadaj Božiu vôľu, ale buď veľmi pragmatický, buď veľmi jednoduchý, buď veľmi odvážny vstupovať do vecí. Pozri napríklad kázanie evanjelia. Ja som bol rád, že v Kubíne kázalo veľa ľudí. Svedectvá hovorili, kázali, Marek výborne kázal, proste viacerí, hej, ktorých som možno dlho nepočul, možno preto tak hovorím, ale že to je super, že keď sa ty odvážiš. Proste musí prísť deň, kedy, a teraz človek čaká na nejaký špeciálny deň. Proste chod do toho, povedz svedectvo, urob nejaký krok a daj to Bohu a povedz, Bože, postav sa za to. Chcem to urobiť pre teba, použij si ma, očakávam na teba. Lebo fakt si zoberieš, ja už mám 40 rokov, 42. Čas beží, obrátili sme sa, už je to 20 rokov alebo viac. A teraz čas beží, musíš vstupovať do veci, rob tie rozhodnutia, nasleduj pravdu, odváž sa. Lebo prejde ďalší 10 rokov, ja nechcem ostať na tom istom bode. Chápete? Chceme ísť ďalej. Chceme prinášať ovocie, chceme slúžiť pánovi, chceme zakladať zbory, chceme robiť veľké kampáne, chceme robiť evangelizácie. Veľa vecí je pred nami, budova. A to sú všetko len veci, ktoré teraz, ale proste sú veci, ktoré sú veľké pred nami a do týchto veľkých vecí chceme vstupovať.
A miera tvojho nasledovania pravdy, toho, že zboríš tie pevnosti, že sa napríklad vymaníš z malomyselnosti, z komplexov. Napríklad bol som prekvapený Havard Brown, keď som čítal knihu o pomazaní. Neviem, či to zachytili, tak je tam jedna veta, ktorá hovorí, že musel byť oslobodený z komplexov. Taký veľký Boží muž. Proste ono sú v tebe veci, ktoré, nejaké odmietnutie, veci a tak ďalej. Všetko sú to lži. Je to lož. Pretože pravda Ježišova hovorí, si prijatý, som s tebou, neboj sa, buď odvážny. Povíš pravdu nad emócie, povíš pravdu na to, čo cítiš. Boh je väčší, ako je tvoje srdce. Takže buďme smelí, odvážni, pretav to, čo Boh tebe hovorí. Pozri, život pravdy je to, že nie si poslucháčom, ale konateľom slova, že si dokonale nazrel podľa Jakuba do zákona slobody a zotrval si pri tom, nielen si nazrel, nielen si zabudol, ale začal si podľa toho jednať. Ak sú veci, ktoré Boh tebe hovorí, bež do toho. Choď, urob to, nasleduj Pána, buď v tom smelý. Začni robiť niečo, čo si možno ešte nerobil. Polož na niekoho ruku. Tak nemusíš to tak urobiť, že teraz, v tej skunde si. Áno, lebo naša zbožnosť, to není proste o tejto nedeli. Ja som bol rád, že som to urobil na pôde rodiny svokrovcov, niekde tam, kde to proste není zvykom, pretože tam musíme vyniesť naše kresťanstvo. Tam musíme vyniesť tú moc, ktorá je v nás. Keby si si uvedomoval, čo všetko je v tebe, v tom dobrom slova zmysle, tá moc kriesenia, ten život, to pomazanie. A Svätý Duch sa len modlí, že kedy už začne proste klásť ruky, kedy už začne hovoriť evanjelium, kedy už začne svedčiť. Tak proste urob prvýkrát, sa len postaví s mikrofónom a povieš, ahojte, zdravím vás, volám sa ten a ten Ježiš ma zmenil, amen, a bežíš preč. A na budúce pridáš niečo, alebo proste začni niekde. Amen? Začni niekde. A možno, že to vôbec nie je to, tak proste možno niečo úplne iné, ale začni niekde, pretože my nechceme byť bajkármi. My nie sme bajkári, my nie sme mystici. Cítim. No, každý niečo cíti. Najed sa, ja som teraz huby jedol 2 dní, lebo sme ich veľa nazbierali. Najed sa tých hub na večer, tak budeš, že sa ti bude snívať všetko a čo budeš cítiť. Som sa cítil, že som, no, to je jedno. Chápete? Takže je úplne jedno, čo cítiš. Je to úplne jedno. Začni podľa slova jednať. Buď človekom pravdy. Miluj pravdu.